Láka ťa kariéra v oblasti dát, ale nevieš, kde začať? Si zmetený z veľkého množstva pozícií ako data scientist, data analyst, cloud engineer, scrum master či business analyst? V kurze Kariéra okolo dát si postupne predstavíme rôzne dátové role. Vysvetlím ti, v čom sa líšia a aké nástroje používajú. Poradím ti, ako správne čítať požiadavky v pracovných ponukách a ako napísať životopis, ktorý na HR neskončí v koši. Práca v korporáte, stredne veľkej firme či v outsourcovom týme môže byť úplne iná. V kurze ti ukážem, aké sú výhody a nevýhody každej z týchto možností. Ďalej si povieme, čo ťa čaká na pracovnom pohovore a ako sa naň čo najlepšie pripraviť. Dozvieš sa aj užitočné tipy, ktoré môžeš využiť, keď prácu získaš. Inštruktorom v tomto kurze som ja, Robo Barcík. Som profesionálnym školiteľom v oblasti práce s dátami a umelej inteligencie. Moje prednášky majú do dnešného dňa viac než 10 miliónov zhliadnutí a vyškolil som už stovky dátových vedcov a špecialistov na umelú inteligenciu. Teším sa na vás v kurze.